nachádzame sa pred najväčším obchodom na tomto ostrove, na ostrove Dharavandho. Je to skoro ako naše Tesco. Poďme sa pozrieť donútra, uvidíte sami. Takže. Hello. Hello. We are just making a video for our country. So can we take a bit of pictures and videos? Okay, thank you. Takže vlastne donášku všetkého, čo tu vidíte, tých potravín, tu nosia buď loďou alebo lietadlom dvakrát do týždňa. Pokiaľ je zlé počasie, tak nedonesú a ľudia tu hľadujú skoro. Majú tu čaje, majú tu oleje, tuňaky, tu rôzne čili omáčky a strašne veľa vecí z konzervy, ako sami vidíte. Vajíčka zo Srí Lanky sú takéto veľké. To je niečo nové. Zlato ukáž, že toto je z Brazílie. Super. To máme nové. Tak. Aha, Coca-Cola, pozri. Goodbye. Thank you. No, takže to bolo ono. Teraz momentálne je dobré počasie, čiže majú veľa tovaru, ale také 4 dní dozadu to bolo úplne ľudoprázdne a boli tam akurát tak zázvor, nejaké skázané banány a hnusné paradajky.